Niektoré ľudia si myslia, že vyššiu výkonnosť možno dosiahnuť iba použitím prívesných postrekovačov, vybavených nadrozmernou nádržou. Žiaľ, takéto riešenie nie je v skutočnosti reálne. Vo firme John Deere robíme preto veci inak. Optimalizáciou každej operácie, ktorú vykonávate, a nie iba jednej. Výsledkom je profesionálny prívesný postrekovač špičkovej triedy, ktorý je doslova lepší vo všetkom. Nový postrekovač John Deere typového radu R900i. Postrekovač R900i Premium zvyšuje vašu výkonnosť dokonca skôr, než opustíte váš dvor. Pomáha vám zefektívniť každý aspekt vašej práce súvisiacej s plánovaním a záznamom údajov. Zásluhou pokrokových riešení typu iSolutions sme zabezpečili, že transparentnosť a vystupovateľnosť sa stali štandardom. Všetky údaje sú automaticky zaznamenávané a vy máte možnosť tieto údaje vložiť do vášho počítača v pracovni alebo ich môžete vytlačiť priamo vo vašej kabíne prostredníctvom displeja Green Star. Kalkulátor naplnenia nádrže od firmy John Deere umožňuje riešiť problém spojený s presným plnením nádrže. Stačí nastaviť dávku na hektár a vybrať vašu zmes. Za pár sekúnd kalkulátor naplnenia nádrže vypočíta správne množstvo vody a chemikálií potrebných pre zabezpečenie danej pracovnej operácie a toto urobí pri každom plnení nádrže. A keď potrebujete neskôr nádrž čiastočne doplniť, kalkulátor skontroluje stav naplnenia a automaticky prepočíta množstvo potrebné pre doplnenie, pričom zohľadní to, čo už bolo vystriekané. Máte dokonca možnosť vytlačiť zoznam, čím sa urýchli vaša práca na mieste plnenia nádrže. Spojte svoju prácu so systémom Solution Command a k dispozícii máte najpohodlnejšiu technológiu plnenia nádrže postrekovača. Solution Command predstavuje moderný systém riadenia, ktorý vám umožní nádrž postrekovača automaticky plniť a miešať jej obsah, a to jednoduchým stlačením tlačítka. To znamená väčšie pohodlie a nebude viac dochádzať k preplňovaniu nádrže. Zásluhou týchto výkonných nástrojov je postrekovač R900i rýchlo pripravený na prácu. Dokonca aj vtedy, keď nádrž postrekovača je úplne naplnená, postrekovač R900i Premium sa môže prepravovať bezpečne a ľahko aj pri rýchlosti do 40 km za hodinu. To vám umožní šetriť finančné prostriedky vždy, keď sa presúvate do práce. Podvozok aj nádrž sú konštrukčne riešené tak, aby sa dosiahla nízka poloha ťažiska. Zásluhou vystuženej a spevnenej konštrukcie podvozok je schopný dlhé roky znášať ťažké pracovné zaťaženie a rýchle presuny po ceste. Rozdelenie hmotnosti postrekovača je vždy optimálne, či už je nádrž naplnená alebo prázdna. V prevádzke postrekovača vznikajú rôzne situácie. Nárazy a vibrácie namáhajú postrekovač viac než operátor. Práve preto je postrekovač R900i Premium vybavený celorámovou podpornou konštrukciou nádrže. A naviac je tu ProRoad, naše voliteľné dvojčlánkové odpruženie nápravy obsahujúce polyuretánové tlmiče. To umožňuje dosiahnuť hladšiu jazdu a dlhšiu životnosť konštrukcie. A pre udržovanie postrekovacieho rámu v najlepšom technickom stave je postrekovač R900i vybavený systémom BoomGuard. Je to náš špeciálny ochranný systém, ktorý drží postrekovací rám citlivo, ale pevne počas dopravy, sklápania a postrekovania. Postrekovač R900i Premium ustanovil nové normy v oblasti vysokopresného postrekovania. A zásluhou inteligentných systémov, akými sú systémy Solution Command alebo Sprayer Pro, a s objemom nádrže až do 6200 litrov, ste schopní postrekom ošetriť viac hektárov než kedykoľvek v minulosti. Ramená postrekovacieho rámu postrekovačov John Deere patria medzi najstabilnejšie a majú najdlhšiu životnosť medzi postrekovačmi. A prostredníctvom obežnej cirkulácie je postrekovač R900i Premium pripravený do práce v momente, keď stlačíte tlačítko.
Ak používate náš hands-free systém navádzania AutoTrack, celý proces prebieha úplne automaticky. Sprayer Pro redukuje vynechávky a prekrytia pracovných záberov automatickým vypínaním sekcií postrekovacieho rámu alebo dokonca celého rámu v prípade, že nie je potrebné, aby boli v prevádzke, a ak je treba, znovu obnovuje ich funkciu. S voliteľným riadením kolies a systémom navádzania AutoTrack postrekovací rám sa vypne, keď s postrekovačom prídete na úvrať a po dokončení otočenia na úvrati sa systém znovu uvedie do činnosti. Kto povedal, že preplachovanie nádrže a riedenie postrekovej látky je ťažká práca? Prostredníctvom systému AutoDiode máte možnosť zvládnuť väčšinu operácií bez toho, že by ste opustili svoju kabínu. A pomocou obežnej cirkulácie ste schopní vyčistiť potrubia a armatúry až po ventily sekcií postrekovacieho rámu. A to bez toho, že by ste cez dýzy stratili kvapku postrekovacej látky. Postrekovač R900i Premium šetrí váš čas a úsilie vždy, keď preplachujete nádrž alebo rozpúšťate postrekovú látku, aj v čase medzi pracovnými operáciami alebo počas prípravy na pracovný deň. Postrekovač R900i Premium možno považovať za stroj so špičkovou výkonnosťou, ktorý je vhodný pre profesionálov, ktorí vyžadujú to najlepšie. Je vybavený technickými riešeniami, ktoré zvýšia vašu výkonnosť a tiež vám uľahčia prácu. Takže keď hľadáte inteligentný postrekovač špičkovej triedy, ktorý je ďaleko najlepší ako to všetko naokolo, požiadajte vášho predajcu strojov John Deere o detaily tohto výnimočného nového stroja. Postrekovač R900i Premium. Ďaleko najlepší ako to všetko naokolo.